Dobre, ideme. Dobre, a opäť sú otvorené dvere. Mestská polícia! Hľadište na zem! Na zem! Idem, puta. Máš nejakú zbraň? Nemám, ne? Ruky za chrbát. Istý, daj mu, puta. Nohy prekryžené nechaj. Prekryž. Alfa. Centrum 110 máme osobu, ktorá sa vlámala do apartmanu. Ako si ich otvoril? To som to nejakým spôsobom kopnul, tak ale sa otvorili. Takže ľahko si kopol. Boli mu založené služobné puta. Zhruba v čase 21:10. Ktorá osoba nie je zranená bez RZP puta 21:10. Potvrdzujem.